dobrý večer želám. To len tak robím. Také video, že mám také vlasy. Inak sú strašne dobré, len 4 mám, lebo tak akože mám husté vlasy, takže preto no. Takže super. Sú skvelé tie vlasy. Sú super, mega. Inak pozdravujem všetkých, mám vás rada. Ste proste pre mňa veľa znamenáte. Viem, zase nejakú dobu som nerobila videa, ale nevždy sa mi chce, takže to pochopíte samozrejme. A takže tak. A budem robiť videá, len akože možno nie tak často, ale tak budem robiť, no. Takže super, môžete sa tešiť, stále lajkujte, dávajte odber a kľudne aj zvonček, aby ste nezameškali žiadne video. Tak, pozdravte všetkých, mám vás rada.